Minulý týždeň sa Richard Miller, Adela Banášová, manželia Flašíkovci a niekoľko ďalších známych ľudí rozhodli minúť svoje peniaze na dražbe organizácie UNICEF. Podporili tak ťažký život detí a tehotných žien v ďalekom Laose. Na aukcii držitelia mohli vyhrať napríklad tandemový zoskok s Táňou Pauhofovou, bundu s certifikátom Orlanda Blooma, golf s Jankom Kronerom či vzácny obraz Tibora Bartfaja. Obraz podpísaný Richom Millerom sa dražil za účasti samotného speváka. Je to skvelý pocit, lebo poprvé ma celkom nadchla cena, po druhé priznám sa, že úplne prvýkrát som zažil aukciu. Bol som na to strašne zvedavý, ako to prebieha. Po tretie chcem povedať, že si myslím, že tá dáma to robí úplne úžasne, proste je strašne milá, uvoľnená. A ja som samozrejme mal najväčšie nervy z toho, aby moja fotografia bola vydražená. To sa podarilo, tak tým pádom úspešný večer. Táto aukcia bola za účelom získania finančných prostriedkov na dopravu vakcín v Laose, dopravu vakcín protitetánových, ktorými sa budú očkovať tehotné ženy. Cieľom je získať prostriedky na očkovanie 990 000 žien. No tak ja väčšinou prispiejem aj finančne, bez nároku na honorár, to vždy odmoderujem a kde tu aj niečo vydražím. A ja som skôr taký v rámci charit taký nejaký konkrétny človek, že ja mám pár konkrétnych ľudí, ktorých poznám, o ktorých viem, že majú nejakú konkrétnu núdzu a im pomôžem. Táto vakcína bola vyvinutá už pred 70 rokmi, je cenovo veľmi dostupná, ktorá stojí len 7 centov a samotná preprava do Laosu stojí 43 centov. Čiže keď si to vypočítame, 1 euro skutočne zachráni 2 ľudské životy. Niekoľko životov zachránil aj Boris Kolár, vydražil tak trochu netypickú cenu. Výlet do Amsterdamu, vrátane slávnostného obedu s pizzom. Ja som chcel viacej veci vydražiť, ja som chcel jeden obraz bratovi darovať, tak nakoniec mi ostal ten pizzom. Tak uvidím, možno si začnem nový vzťah. Musím to absolvovať a potom vám poviem, ako som sa malý. A pôjdete vy? Nie, určite to darujem. Darujem to nejakej jeho paninke, ktorá je strašne zalúbená, zamilovaná, ktorá si to užije s ním. Som veľmi povďačný všetkým, ktorí dražili a ktorí prispeli. A celkovo teda sa vyzbieralo vyše 40 000 eur, čo je veľmi pekná čiastka. Za týchto peňazí sa dá dopraviť dvojnásobný počet vakcín, lebo za 1 euro sa dopravia 2 vakcíny, takže vyše 80 000 vakcín sa dá za tieto peniaze dopraviť. Mala som záľusk na viacero vecí, ale keďže som to nestihla cez dražbu, tak určite prispiejem teda dobrovoľným príspevkom. Prispiejem tam do tej pokladničky spolu s manželom. Tak môžeme ísť na to. Poďme na to. Federko, ideme prispieť do pokladničky. To tam ani nejde. Prosím. Pohľadána, poprosím. Zachránili ste 1000 ľudských životov. Predtým, keď som tu bol asi pred 4, 6, 7 rokmi, tak pozývali veľvyslancov, ktorí sa posadili, zaťapkali a nikto nič nekúpil. Lebo veľvyslanec je štátny úradník, ktorý má nejaký smiešný 1 000, 2 000, 3 000 eurový plat a týmto končí a nič nekúpi. Tak malo to honor, ale nikto nič nevydražil a ten UNICEF nemohol nič za to zaplatiť. Je to fantastický pocit, lebo vlastne veľmi reálne vidíte, na čo tie vaše alebo iné peniaze idú a ten pocit, že to proste zachraňuje životy detí, je predsa úžasný. Deti sú najviac na svete.